Majka? Majka sa hrá na opitého, daj Majka hrať. Počkej, moment. No, Zuzka zmizla. Vyšla vyloviť čosik. Majka, ideš. Už leží na bruchu. Majka, tu to musíš vidieť. To je zlá reklama na Jameson. No, pri ponáraní to vôbec neponára. Alebo dobrá reklama? Daj si Jameson a sa nedokážeš ani ponoriť. Ani Dive Master sa nedokáže ponoriť. Mati, čo si ty o tom myslíš? Ako krmíme ryby? Čo? Dobre? Berú? Berú, no. Berú nám, ale... Vieš ako, no. Malé sú. Ešte jeden pokus. Wow. Potlač ju! Jak to zastavím?